Ale ja to chválim, že po návšteve pápeža sú ľudia zdržanlivejší, že majú menej sexu. Totiž... A prečo? No to ja je ti zlé? To vysvetlím. Čo, teraz je práve 60 rokov od vzniku sexuálnej revolúcie. Ale prosím a je najvyšší čas, aby sme to konečne uzavreli. Lebo počas sexuálnej revolúcie sa diali veci. Ja som bola čerstvo vydatá, mladá, stretla ma jedna známa. Ty si bola v tej revolúcii? Áno, skoro. A stretla ma jedna známa a povedala, Ježiš, ako dobre, že ťa vidím, veľmi ťa potrebujem, že či by si mi nepomohla. U mňa večer poriadam grupen sex a jedna žena ma chýba. A to sa fakt stalo. Ja som povedala, že dobre, no ale môžem prísť aj s manželom. A ona, nie, no tak práve ti hovorím, že nám chýba žena. Muž by bol teda navyše. Ale v budúcnosti, keď nám bude chýbať muž, tak zase zavoláme jeho a ty môžeš ostať doma. Ale tak to už sa mi už nepáčilo, takže som nakoniec tam nešla, či mi veríte, alebo nie. No, neveríme, ale pokračujem. Nešla som tam a myslím si, že mali by to už dnes uzavrieť. Nie preto, že dnes ma už na grupen sex nikto nevolá. Taká je pravda. Ale zas musí sa to zakázať, uzavrieť, možno aj slávnostne, lebo táto sexuálna revolúcia prinášala napríklad vtáčiu chrípku. A voľne žijúci vtáci tu roznášajú rôzne choroby. A preto tomu treba zabrániť. Vieš čo, o tomto tvojom preve ja si myslím, že čo sa týka grupen sexu, budeš na roztrhanie.